momentum. Keď máte správne momentum, dokážete hýbať aj vlakom. Pokiaľ sa ten vlak už predtým hýbe, nepotrebujete tak veľa energie na to, aby ste ho tlačili ďalej. Stačí zachovať tú jeho rýchlosť a silu a videli sme príklady, keď niekto ťahal vlaky, ja neviem, bradou alebo kamión, bradou, auto, rukami. Proste veci, ktoré by človek nemal vedieť, pretože mal to správne momentum. No a to je niečo, čo si uvedomujem, že je veľmi vzácne, získané z výzvy, ktorú som robil doteraz. Bola to 30-dňová kamerová výzva, kde som každý deň produkoval jedno video a potom sme si ich pridávali do takej našej skupiny. No a ja som si povedal, že toto momentum zachovám a keďže budem produkovať okrem výzvy aj také moje videá, ktoré by som chcel dávať pravidelne, ale nie každý deň, tak mi napadlo, že budem robiť každý deň aj takýto vlog. Zapnem si časovač na 5 minút a budem rozprávať proste 5 minút o niečom na kameru. Len tak, bez ohľadu na to, koľko to bude mať videní, prípadne aké to bude strašne hlboko zaujímavé. Ale ide mi o to zachovať to momentum, ktoré aktuálne mám a vidieť teda, kam sa dokážem dostať s takouto produkciou. Ja sa profesionálne venujem produkcii videa a robím videá aj pre mojich klientov. To znamená, že budem musieť toto celé robiť popri tom, ako budem tie videá robiť aj pre niekoho ďalšieho. Ale myslím si, že nastaviť si kameru a sadnúť si pred ňu a pár minút rozprávať není až také ťažké. Dokonca je to oveľa ľahšie, ako som si pred výzvou myslel, že to je, pretože pred výzvou som mal zafixované, že tak musím si nastaviť svetlo, kameru, miestnosť upratať, nájsť, kde to budem nahrávať, mikrofón, hodiť to do počítača, zostrihať to a ja neviem čo všetko. No ale zistil som, že díky použitiu vhodných templateov a použitiu vhodného pripravenia miesta, kde idem nahrávať a hlavne nie neuveriteľným, prehnaným, perfekcionistickým nejakým očakávaniam od toho, ako to budem robiť, je možné produkovať tieto videá relatívne rýchlo. No a presne to chcem robiť. Takže toto je moje prvé video do série takých mojich videovlogov, ktoré budem robiť každý deň. Verím. Budem sa o to snažiť. Budem do nich dávať veľmi málo úsilia, preto vidíte, znovu mám tu rodečkový mikrofón, ktorý je taký, že dal by sa ten zvuk urobiť lepšie u mňa, lebo mám na to všetku techniku, ale na toto rýchle nahrávanie stačí. Tiež malá kamera a tiež teda veľmi jednoduchý zostrih. Len preto, aby som zachoval práve toto získané momentum. Pokiaľ vás zaujíma, čo za výzvu som to robil, alebo čo všetko sa tam udialo, tak kľudne pozerajte videá, ktoré som pridal predtým. Je tam 30 kusov videí, ktoré sú za každý deň od 1. januára až teda po 30. január. A sú tam teda pekné kúsky. A ak vás zaujíma, kde sa takáto výzva dá robiť, tak mi napíšte komentár a ja vás odporúčim nejakým smerom. My takúto výzvu dokonca chceme pripraviť aj sami. No ale to je všetko zatiaľ odo mňa. Myslím si, že pomaly mojich 5 minút dnešných som už vyčerpal, aj keď teda hodinky som si zapol trošku neskôr, ale nechcem tieto videá robiť určite dlhšie ako 5 minút. Takže toľko za mňa, zachovávam momentum, chcem ďalej pokračovať, rozprávať na kameru, zlepšovať sa v tom, ako sa vyjadrovať, ako vystupovať a chcem zachovať momentum v tvorení videí. Takže majte sa krásne a tým pádom sa asi uvidíme zajtra.